automobilov s poháňanou jednou nápravou a neobmedzeným objemom motora. V tejto chvíli máme rošt pripravený, už aj v strate sú odstránené autá, ktoré by tam mohli prekážať, vozidlá technickej pomoci na svojom mieste. Takže opäť vás poprosím o pozornosť. Začíname druhú jazdu divízie H2. Otočí. Vlajky, áno, už naštartuje. Zavádzajú tam. Červené vlajky. Čo? Červené vlajky sú. Áno, obyčajne.